Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Učím sa tu turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Prídavné mená. Yaşlı kadın ve genç kız. Stará žena. A mladé dievča. Yaşlı ve güzel kadın. Stará a ve pekná güzel žena. Kadın. Çok eski. Veľmi starý. Esky, to je opak nového. A jašli, opak mladého. Takže veľmi starý. Vo význame nie nový. Táto je veľmi pekná. Sú čo güzel. To vyzerá. Čo? Güzel. Lebo toto je veľmi pekné. A nie. To som napísal dobre, ale sú dve podobné slova. Suje voda a šuje tento. Tak voda je veľmi pekná. Je správny preklad. Sucuk je horúci chlieb. Muž je veľmi studený. Adam Čok myslím, že to bolo takto Sok. Dáme aj bodku a keďže to je veta veľké A veľmi starý. No tu pasuje aj Čok jašli aj Čok esky. Dám jašli. A sme na konci.